večer. Dúfam, že už to tak nie je, ale za mojich študentských čias k povinnému čítaniu patrila knižka Jonáša Záborského Dva dni v Chujave. Aj keď ten názov znie trochu šteklivo, možno až vulgárne, tak ak ste náhodou niekto tú knihu čítali, tak viete, že ide o dielo veľmi schematické, až nudné a zrejme sa dostalo do učebných osnov kvôli svojmu budovateľskému pátosu, pretože pozostáva z dvoch častí. Tá prvá sa volá Deň škaredy, tam nám Záborský ukazuje slovenskú dedinu 19. storočia v hlbokom morálnom a hmotnom úpadku a potom nasleduje Deň pekný, keď naopak je to dedina uprataná s činorodými obyvateľmi. Ja som si pre komentár dizajnu vybral tieto tituly dvoch častí Záborského knihy s tým, že obrátim poradie a nakoniec sa nám tie dni pekné a škaredé pomiešajú, takže nebude jasné, ktorý je ktorý a teda komfort s diskomfortom v dizajne takisto sa pomiešajú. Takže začnem dňom pekným. Myslím, že je tu viacero argumentov pre názor, že tá nedávna doba bola v celku pekným obdobím, keď dávno tu nebola väčšia vojna, koniec sveta v roku 2000 nenastal a aj v našich končinách toho tzv. Východného bloku sme si začali užívať plody toho konzumného komfortu. Digitálne technológie priniesli vlnu technického optimizmu, akú svet Adam nezažil od 60. rokov minulého storočia, ktoré bývajú označované ako staré zlaté časy. Znova sa začali plánovať lety na Mesiac, na Mars, dokonca ešte ďalej, tak ako si to predstavoval, vypadol obrázok, tak ako si to predstavoval Stanley Kubrick vo svojej vesmírnej odiseji nakrútenej práve v roku 1968. Samozrejme, ten technologický pokrok sa premietol aj do oblasti dizajnu a veľa dizajnerov opustilo tradičnú ceruzku, ručne tvorený model a začali využívať digitálne technológie na projektovanie, čo umožnilo veľmi rýchlo prejsť od základného konceptu cez vizualizáciu, virtuálnu vizualizáciu, cez modely vzniknuté metódou rýchleho prototypovania až k tým finálnym produktom. Dokonca sa zdá, že dizajner dnes už ani nebude potrebovať, alebo onedlho nebude potrebovať ovládať nejaké zložité softvery, pretože vďaka technológiám ako 3D skenery bude možné aj kompútrovo negramotnému dizajnerovi projektovať a vytvárať nejaké takéto objekty. No, Flair sa tu venovala technike rýchleho prototypovania, respektíve jednému tomu druhu, to znamená tým 3D tlačiarňam. Dizajneri začali využívať rôzne CNC frézy alebo 3D tlačiarne nielen pre navrhovanie nejakých prototypov, čo bol ten pôvodný termín rapid prototyping, ale aj pre finálne produkty, ktoré v takejto podobe zatiaľ sú príliš drahé. Tá technológia predsa len na špičkovej úrovni je drahá, ten repertoár materiálov je pomerne obmedzený, aj to tvarovanie nie je ešte celkom bez obmedzení, bez limitov, takže väčšinou šlo o prezentácie mediálne alebo výstavné, ale objavila sa aj tá alternatíva akýchsi lacných domácich tlačiarní. Napríklad táto je schopná spracovať ABS, takže to už je veľmi slušný materiál, to je, z toho sa robí Lego napríklad, takže pomerne tvrdý. No a objavujú sa v súvislosti s tým aj akási komunita inzitných dizajnerov, takže zrejme sme v analogickej situácii ako pred časom v oblasti grafického dizajnu, kde niekedy v polovici 80. rokov, u nás možno tak o 5 rokov neskôr, došlo k tomu, že tie tzv. Priateľské počítače umožnili tým, ktorí ovládali softvery, robiť grafický dizajn, hoci neboli školení. To profesionáli s veľkou nevôľou niesli, ale je faktom, že s odstupom času sa dá konštatovať, že okrem teda určitého poklesu prestíže tej profesie grafického dizajnu, okrem toho, že skutočne tie rýchlokvásky často robili nekvalitnú prácu, tak prinieslo to na druhej strane určite aj taký moment demokratizácie oblasti grafického dizajnu. Prinieslo to väčší záujem bežných ľudí o grafický dizajn a určite aj zaujímavé riešenia, ktoré vnesli práve tí konvenciami nezaťažení tvorcovia. Takže dá sa očakávať, že čosi podobné nastáva aj v oblasti toho 3D dizajnu a tiež by som to vnímal ako súčasť toho dňa pekného, nedávneho alebo ešte tak trocha aj súčasného dizajnu. No samozrejme sú tu tie možnosti negatívneho dopadu, to sme tiež počuli, že je možné takýmto spôsobom skonštruovať zbraň. Na druhej strane aj zaujímavé veci, že údajne tieto okuliare stali 5 korún. Autorom je Jozef Prúša, ktorý ponúka tie 3D tlačiarne za 13 000 korún českých. Takže to by mohla byť tiež jedna zaujímavá cesta pre dizajn. Určite internet silne ovplyvnil oblasť dizajnu, napríklad, to je síce už z dnešného pohľadu vykopávka, ale
Už na konci 90. rokov niektorí dizajneri ponúkali základné riešenia len v podobe vizualizácií na svojich webových stránkach a potom podľa záujmu potenciálnych zákazníkov, ale zároveň aj s akceptovaním pripomienok tých potenciálnych zákazníkov nechali až následne realizovať určité produkty, takže jeden príklad, alebo toto je práca akéhosi dizajnerského hackera Ora Ita vo Francúzsku žijúceho, ktorý vyrobil vizualizácie napríklad takéhoto hackmeku, ako vidíte, ktorý nikdy neexistoval v tej reálnej podobe, ale vzbudil pozornosť publika a začali ho oslovovať skutočné firmy a dnes je z neho renomovaný dizajner, čiže to je tiež doklad toho, aký je potenciál dizajnu. Je dôležitý pre našich dizajnerov, že to naše prostredie je stále finančne podvýživené, takže umožňuje to propagovať, distribuovať, umožňuje to realizovať dizajn, ktorý je kombinovaný priemyselne, ručne a podobne. Určite treba spomenúť materiály, ktoré priniesli tiež nový potenciál pre dizajn, napríklad taký lisovaný pružný polyuretán Hella Jongerius, holandská dizajnerka. Oproti tej atmosfére chladu, sterility, ktorý poznáme z porcelánu, je to naopak svetlo, teplo, príjemný pocit na omak. Väčšia časť 20. storočia v oblasti dizajnu bola priznačná tým, že existovala akási hranica medzi jednou skupinou dizajnerov, tí mali radi novú techniku, boli racionalisti, odmietali dekoráciu, Adolf Loos vyhlásil, že ornament je zločin a na druhej strane tej barikády boli akísi technopesimisti alebo technoskeptici, ktorí naopak cítili v technike niečo dehumanizujúce a naopak teda za ten humanizačný faktor považovali dekoráciu, ale na prelome 19. a 20. storočia sa tá hranica začala rúcať a je tu akýsi emotívny racionalizmus, ktorý na jednej strane teda využíva to dobre z toho tábora tých romantikov, na druhej strane tých racionalistov, takže toto je lampa, ktorá vyzerá ako kvetina, ale na rozdiel od tých takých romantikov z prelomu 18. 19. storočia, 19. 20., že o 100 rokov neskôr sú tu romantici, ktorí majú radi novú techniku, takže vzniklo to práve tou metodou rýchleho prototypovania, teda je to 3D tlač. No, tých hraníc, ktoré sa začali rúcať niekedy okolo prelomu 20. 21. storočia, je množstvo, napríklad, kedy si pevne delila bariéra oblasť dizajnu a remesla, ale táto vec sa stala známou vďaka internetu, to znamená novej technológii, ale je realizovaná ručne. To je technika naťahovania plsti na formy, tak ako sa robili kedysi klobúky. Tie motýliky sú vystrihované ručne, čiže zas teda likvidácia akejsi tej hranice medzi novou technikou, starou rukodielnou prácou, nový materiál, stará technika, alebo naopak nová technika, starý materiál. Ku príkladu toto je, ako by sa plietli z nejakých prútikov vrbových tieto stoličky, ale je to pletený, rozstavený plast, takže celkom nový materiál s novým potenciálom, ale využitý starou technológiou. No dá sa konštatovať určite, že to veľa z toho dňa pekného pokračuje a bude mať aj pokračovanie v budúcnosti, ale chtiac nechtiac musí dizajn reagovať na to, že niekedy pred tými 5 rokmi zhruba slnko zastrelí mraky a začal sa akýsi deň škaredý, ktorý sa samozrejme tiež premietol do oblasti dizajnu, ale keď sa pozrieme na históriu, je celkom zaujímavé, že aj v takých tých hospodársky problematických obdobiach dizajn nebol nezaujímavý a možno bol v istom ohľade ešte zaujímavejší než ten v dobách prosperity. Ku príkladu, dnes sa zvykne tá kríza prirovnávať ku kríze z 30. rokov uplynulého storočia, ale uvedome si, že práve to obdobie prinieslo uplatnenie dizajnu v masovom meritku, pretože vtedy si v Amerike výrobcovia uvedomili, že dizajn predáva a že teda sa naplnil taký ten komerčný potenciál dizajnu a dizajn vo veľkom vstúpil na scénu. Keď sa priblížime viac k súčasnosti, tak po takých tých tučných 60. rokoch, tých starých zlatých časoch prišli 70., ktoré znamenali hospodársky pokles, ale spolu s tým aj zrod takého tzv. Humanistického dizajnu, ktorý začal uvažovať nad hĺbším zmyslom dizajnerskej práce. Viktor Papánek bol takým hovorcom, kritikou západného modelu dizajnu,
teda toho, že dizajn má predávať, že je tu na to, aby robil technológiu zaujímavou, aby výroba rástla. A Papánek veľmi ostro kritizuje tých západných dizajnerov, hovorí, že snáď je to jedna z najzhumnejších profesí, ten priemyselný dizajn, že dizajneri navrhujú nejaké predmety pre ľudí, ktorých nepotrebujú, aby tým zapôsobili na iných ľudí, ktorí o to nestoja, že dizajneri spotrebujú suroviny, zamorujú náš vzduch, obklopujú nás nejakými odpadkami, takže podľa Papánka dizajneri sú nebezpečnou smečkou a hovorí o tom, že horšia profesia než priemyselný dizajn je hádam už len grafický dizajn, pretože grafickí dizajneri propagujú tie idiocie, ktoré priemyselní dizajneri navrhujú. No ale potom zasa prišli roky 80. zase pomerne také ako obdobie hospodárskeho rastu, takže dizajneri sa zase radšej nechali opíjať takým tým sladkým jedom peňazí, než aby uvažovali nad hĺbším zmyslom svojej profesie. A to zase prinieslo až obdobie následnej tzv. Novej skromnosti, niekedy koncom 80. 90. roky. Vtedy sme už aj my vstupovali na tú medzinárodnú scénu. No a potom prišiel ten deň pekný, ktorému som sa venoval v úvodu svojho komentára, takže znova pokles takéhoto záujmu o nejaké širšie, hlbšie konsekvencie dizajnerskej produkcie. K tomu snáď hádam prichádza znova až v súčasnosti, teda v tom našom súčasnom niškaredom, ak to tak preženiem. A v ňom ku príkladu zas dochádza k tomu, že sa ruší hranica medzi voľným umením a medzi dizajnom. Takže oproti takej tej konvenčne vymedzenej kráse, že dizajn má vyrábať nejaké uhladené, krásne, dobre predajné predmety, tak viacero dizajnerov skôr upozorňuje na nejaké problematické momenty, snaží sa kritizovať. Teda skôr sa pohybujú kdesi v sfére vyhradenej doteraz voľnému umeniu, že tu máme čajník, ktorý vyzerá ako vnútornosť a teda čosi ohyzdné, škaredé, pre mnohých asi neuspokojivé a nekrásne. Silne prúd tzv. Kritického dizajnu, ktorý namiesto toho, teda aby nejako balil produkty do atraktívnych šiat, tak sa snaží upozorňovať na problémy. Napríklad Konstantin Boehm, rusko-americký dizajner, urobil takú sériu suvenírov, ktoré majú pripomínať problematické momenty histórie, ku príkladu teda ten útok na dvojčky. Alebo britská dvojica Rebbie Dunn je takým hnacím motorom toho kritického dizajnu, keď hovoria o tom, že namiesto, aby robili tú techniku viacej sexy, lepšie konzum, tak sa snažia klásť otázky, uvádzať nejaké alternatívy, iné myslenie. Ku príkladu, to je ich dizajn pre akúsi vymyslenú komunitu Four Agers, ktorí reagujú na to, že sa zmenili životné podmienky na Zemi, takže čerpajú energiu niekde z niečoho, čo normálne človek nie je schopný. Alebo tí istí autori a prístroj na eutanáziu. Je to vec, ktorá sa objavuje ako téma u viacerých dizajnerov. Asi to nie je náhodou, že ten súčasný dizajn, hlavne ten jeho kritický prúd, má taký pesimistický, možno až niekedy morbidný charakter, takže to tam dobre nevidíme, ale to je prístroj, ktorý z neboštíka dokáže získať energiu. Údajne človek má v sebe ešte akýsi náboj, keď umrie, a títo dizajneri urobili anketu a zisťovali, že na čo by chceli tí zosnuli v svojej záveti, na čo by chceli použiť tú energiu, takže jeden napríklad navrhoval, že baterka, ktorá by sa tou energiou nabila, že by mohla poháňať túto vianočnú guľu, ktorá by vždycky raz za rok pripomenula pozostalým toho zosnulého. Alebo iný navrhoval, že by mohol poháňať vibrátor, že aby potešil tú milovanú osobu, ktorá ešte ostala na tomto svete. Čiže taký ten kritický dizajn, či už v podobe nejakého života po živote, smrti jednotlivca alebo akejsi globálnej apokalypsy, tak si myslím, že má v sebe nejaký rozmer humoru, zábavy a že ten deň škaredy teda má aj akési záblesky toho pekného v dizajne. No a uzavrel by som to príkladom zo Slovenska, ktorý tiež dokladá to, že čo je škaredé, teda čo je deň škaredy v dizajne, čo je pekný, nie je celkom jednoznačné. To je práca Juraja Mihalíka. To meno už dnes málo komu čo hovorí, aj medzi odborníkmi na dizajn. On bol veľmi úspešný na sklonku tzv. Socialistickej a v tej ranej kapitalistickej ére. Vlastne všetko, čo vyrobil v svojej bratislavskej manufaktúre, sa úspešne predalo a
Dnes už sa vôbec dizajnu nevenuje, niekde pri mori si vylihuje a teda nejako ten jeho komerčný úspech sa premietol do toho, že dizajnu sa už vôbec nevenuje, nezaoberá sa ním a teda typická obeť Dňa pekného. A to je zase naopak pozitívny príklad zo Dňa škaredého, to je iný slovenský dizajner Maroš Schmidt. Ja som si prečítal v jeho článku, ktorý sa volá príznačne Dizajner na Slovensku a na čo s otáznikom, že ako dieťa mal sen, že chcel sa stať dizajnerom rýchlych športových automobilov pre bratislavské automobilové závody. No ako vieme, Baska skrachovala a ani ten bratislavský Volkswagen žiadnych dizajnerov nezamestnáva, takže napriek tomu, že Maroš Schmidt vyštudoval transport design, tak ako vidíte, nemá zakázky. Keby mal, tak v rámci tohoto papánkovho komentára dnes by nás zasmradzoval tými svojimi autami. Bol by to ten negatívny dopad Dňa pekného a tak či tak nakoniec by sa tieho auta za pár rokov valali na šrotovisku, ale môžeme si povedať, chvala Bohu, máme deň škaredý a tak Maroš takto sedí, premýšľa, píše, kritizuje a ešte budúce generácie sa budú môcť tešiť z kvalitnej odbornej literatúry, ktorá vychádza z jeho pera. Takže to by bol ten pozitívny odkaz. Ďakujem vám za trpezlivosť.